Nespravila som ani jedno, ani druhé, lebo som mu odovzdala kľúče od svojej pracovne. Múdrosť našich predkov. Pracovňa, samozrejme symbol nášho života. Odovzdať kľúče niekomu, tu máš, kontroluj ma, riaď ma, veď ja budem spokojný. A keď nás ten človek veľakrát pomelie do podoby, o ktorej sme ani netušili, že môže byť, cítime sa frustrovaní, zničení, pretože sme ostali bez pána, ktorý nás viedol a teraz mu to vyčítame a cítime voči tomu človeku hnev. Viete, kedy zistíte, že ste naozaj vyliečení, že vaše rany sú zahojené, i keď spomienku a múdrosť z toho všetkého, čo sa stalo, v sebe máte. Keď si uvedomíte, že váš vnútorný pokoj a mier je nad to všetko, komentovanie, snahu niečo si obhájiť, snahu nejako sa vyjadriť, aby som si zastal sám seba. Keď začnete s ľuďmi opätovne súperiť slovne, myšlienkami alebo činmi, tedy zistíte, že vlastne opäť hráte tú hru. Ale keď váš vnútorný pokoj je pevný, mocný a silný a v tým pádom nemáte žiadnu potrebu niečo komentovať, tedy zistíte, že ste vyliečení a že ste na správnej ceste vlášho života. Preto nehraj s druhými hru, do ktorej vás chcú stiahnuť, ale s mierom a pokojom mocného bojovníka to všetko odovzdaj, usmej sa, poďakuj a odíď z bojového pola, ktoré nie je tvojim smetiskom ako pre iných.